Košický samosprávny kraj je podľa organizácie Transparency International Slovensko transparentnejším ako v roku 2017. Zatiaľ, čo pred 3 rokmi sa Košická župa umiestnila na poslednom mieste spomedzi 8 krajov, teraz postúpila na 3. miesto s hodnotením 66%. Najlepšie hodnotenie dosiahla župa v sociálnej oblasti až 100%. 80% hodnotenie kraj dosiahol v oblasti poskytovania informácií či financií a verejného obstarávania.